posledný marcový deň. A pre poslucháčov, čo majú radi vúk, púšťam túto instrumentálku. Čo povedať k dnešnému dňu? Sleduj bratu, ako púšťam zú. Oko vidí, oko není piča, povolne za práci. Jak vidím, že sa to tu všetkým u nás páči. Vraj sa staví na mesto, či kdejaký báči. Bratu, ver, že to mám dnes na korbáči. Jak to bude, nikto nevie, každý iba myslí. Asi by pár jedincov trebalo ubrať kyslík. Neriešim, čo netreba, a sa bratu zistí. Jak to bude, potom si pozíciu poistím. To je už minulosť, a tak si dávam svoje. Zapínam všetky mašinky a stroje, píšem svoje riadky, sú naozaj moje. Majú v sebe dušu ako Indra Hoje. Inak všetko v pohode, netuším, čo mám písať. Sadnem na chvíľu za klavír a učím sa, lež dnes sa mi nechce ako obvykle vždycky. A tak to vyriešim čiste kategoricky. Osobáčik zľahčí, ďalšiu chvíľku vlaj, potom to ide samo, tie sa pridaj. Čo sa v mladí naučíš ďalej, už to poznáš. Uvidíš, že skúsenosť ťa vyťahne zo dna. Večer som zase čiste rodinný typ, neklamujem, páč ma čaká pracovný vík. Na večeru hermoš ostatne ako vždy, keď berem PSP a idem mastiť hry. No neviem ako ty, ale pre dnesok stačí. Snad nevadí, že diel je trocha kratší. Zajtra je zas deň a čas už tlačí. A hneď som o 2 minúty mladší. Zajtra zase deň a čas už tlačí. A hneď som o 2 minúty mladší. Tvoj Bohuš. Yo. Takže bratu, toto bol dnešný diel a zajtra môžeš čakať veľký diel, tretí veľký diel. Hostia ti zase nepoviem, takže uvidí zajtra. Maj sa krásne, zdraví Bohuško. A toto bola Riza, a to bola Ghost Dog. Takto vyšušná vec. Maj sa pekne, ahoj.